Dobrý deň, vážení priatelia. V dnešnej časti našich videí na pokračovanie vám ukážeme, ako sa zmenila technika upínania nástrojov na hriadenie. Tak ako vidíte, aj v automobilovom priemysle sa vyvíjajú technológie, a keď začnem najosvetenejším v našich krajinách, Škodovka, tak tomu prirovnáme upínanie hriadielí a nástrojov klasickým spôsobom. Poprosím Nikolu, aby nám demonstroval, ako sa vymení a upne nástroj. Nikola, ďakujem. Poprosím teraz prejsť na takého robustného reprezentanta v technológii upínania nástrojov. Je to hydroupínanie. Nikola, poprosím. Demonstrujte. To je ale na 10 minút práce. Fakt? No dobre, tak to nehajme tak. To je moc komplikované. A prejdem k našej sympatickej asistentke Lucii. Lucia, poprosím, vymente nástroj na technológii Powerlock. Lucia, ďakujem pekne. Ešte malú otázku na záver, že čo je pre vás ďalšie robiť si manikúru na nechtoch alebo vymeniť nástroj na powermate? Samozrejme, že vymeniť nástroj. Ďakujem pekne. Na záver tohto videa v krátkosti, ak máte záujem vedieť viac, nech sa páči, zavolajte, napíšte, faxujte, mailujte. Ďakujem.